Ja sa už na sezónu veľmi teším, myslím, že sme na ňu pripravení, trénovali sme a poďme na to. Bude to veľmi náročné, aby nám podarilo znova nejak takto uspieť. Uvidíme, dáme do toho určite všetko, aby bol s nami tréner spokojný, aby fanoušci sa mali na čo pozerať a jak to dopadne, tak to dopadne. Co vůbec oslavy? Jaký byly, jak jste si užili ten titul? Podzápasové oslavy boli veľmi dobré, trvali dlho a je na čo spomínať naozaj. Co znamená dlouho? No, ako po zápase sme sa vracali až za svítania na izbu. A jenom jeden den, jo, jste teda slavili, neprotáhlo se to? No, potom sme ešte slavili s fanúšikmi u nás v Chodove, ale inak nie. Tak ako hráč by som chcel určite zapracovať, hlavne na forehande, ho zlepšiť čo najviac, to pôjde na technike a posunúť sa, ako to len bude možné v mojich silách.